Ahoj, ja som Tax a vítam vás u nového videa. V dnešnom videu by som vás chcel uvítať na tomto kanále. Začal natáčať kvôli tomu, že kamarát Jaštier 169 povedal, že je celkom dobrý pocit, keď zistíte, že niekomu sa páčil váš výtvor, vaše dielo, vaše video. Chcel som skúsiť, toto je iba taká malá tvorba, možno sa to ujme, ale je to iba taký malý projekt. Myslím, že niekomu sa možno páčilo, budem aj pokračovať, možno niekedy naplno. A už bolo možno dosť okecávania a možno ísť k tým hlavným veciam. Takže, content, ktorý by som natáčal, by boli prevažne hry. Chcel by som natáčať rozhodne Minecraft, Roblox a môžu byť aj vedľajšie. Občas možno to bude nejaké video nesúvisiace s hraním, ale teda prevažne gameplay. Môžem hrávať s kamarátmi, čiže sú Jaštier 169, Games 123 a Padmali Games.sk. Občas to môže byť aj niekto iný, treba z nejakých z iných kamarátov, ale väčšinou to budú títo veteláci. Hlavnú vec, ktorú by som chcel povedať, je to, že tento kanál nebude vždy úplne aktívny, vyjde video len tak raz za čas, kvôli tomu, že mám stále školu a musím ešte dosť veci dorábať, editovanie ma bude docela dosť zaťažovať a musím ešte rozhodovať, čo za content budem natáčať. Hlavne teda to budú gameplay. To by bolo zatiaľ všetko z týchto vecí a mohli by sme sa zvrhnúť na úplne najhlavnejšie veci. A to je treba, ako vzniklo meno Tax. Tax je vlastne stará vec, je dosť stará. Vzniklo to tak, že kamarát raz ku mne došiel a nemal som peniaze na Minecraft, tak mi ukázal varezlácky Minecraft. Môj prvý nickname bol naťukaný tak V7KZ, čo už bola docela úplne náhodná ťukanina. Raz, keď som si kúpil Minecraft, som si spomenul na toto meno, na tento nickname, tak som ho použil a celkom som tam uvidel veci, ktoré som kedysi raz hrával a veci z hier a celkovo čísla pre vás, ktoré som mal rád ako 7. Celkovo to z nejako z hry, kde bol tank, ktorý sa volal T99, bol to taký divný tank a 7 bolo moje obľúbené číslo, KZ z nejako staré kazuč, ktoré som mal a taktiež tak z nejakej vysvetlenie. Trebárs, keď poviete tak, dnes som bol v obchode. Takže tento nickname je úplne v podstate naťukanina, ale Tax už celkovo je v podstate môj nápad. Ešte by som chcel povedať, že tuto na tomto kanále nebudú možno veci ako, ja neviem, ako sú streamy alebo niečo také, možno v budúcnosti, keď sa to dá. Chcel by som hlavne urobiť také, že interaktívne s vami, že niečo napíšete do komentu, ja vám rozhodne odpíšem, ale hlavne keď budem mať čas, kvôli tomu, ako som už povedal, mám učenie. Mám toho zatiaľ dosť, ale posnažím sa. Taktiež by ma možno trápilo, keby ešte dlho nenatočím, takže rozhodne nebudem môcť dlhá doba, kým natočím niečo ďalšie. Toto hlavne ešte robím kvôli tomu, že občas mám problémy s tým, že sa strašne nudím, tak toto video možno využijem, aby som sa potom nenudil a pozriem si ho znovu. Dnes som toto video natočil, ale môžem si ho pozrieť hocikedy. A to je presne to, čo som chcel skúsiť. Vy si proste pozrite to video, keď sa nutíte, keď máte proste nejaký voľný čas, takže si môžete pustiť toto video a môžete zistiť niečo o tom nicknameu a môžete vedieť, že čo prevažne bude. Ešte jedna vec, je možné, že občas vyjde video, celkovo, že niečo vycraftím, vybuildím, lebo docela dosť a bavilo buildenie veci a
začali sme si vytvárať drevenú káru, takže z toho by som chcel natočiť video. Zatiaľ o tom moc nebudem hovoriť, bude to niečo ako špeciál potom. Keď uvidím, že sa to nejako ujme, mám pripravený aj možno 10 odberateľový špeciál a ešte pár videí mám natočených popredu. Keď sa toto video dosiahne ako nejaký like aspoň, tak skúsim vydať nové video. Pokiaľ to niekto len tak uvidí, tak docela úspech. Dobre, tak to by bolo zatiaľ všetko. Zatiaľ nemám žiadne nové informácie. Posnažím sa čo najviac natáčať, čo sa bude dať. A to by bolo pre dnes všetko, takže čus.